Spoločnosť Education.sk prevádzkuje viacero vzdelávacích portálov na Slovensku aj v Čechách, pričom registrácia je jednotná a údaje sa zadávajú na jednom mieste. Systém je nastavený tak, že vám umožní zadávať len tie kurzy, konferencie alebo štúdia, ktoré máte predplatené, prípadne tie, ktoré je možné zadať bezplatne. Keď si po prihlásení zadáte správu aktivít, tak vám systém ukáže, ktoré služby máte predplatené a ktoré môžete využívať bezplatne. To znamená, že v tomto prípade môžete zadať 5 top ponúk na stránky Education.sk, Kurzy.sk, Školenia.sk, prípadne Štúdia.sk, Školy.sk a na partnerské médiá a 10 ich môžete zadať na portály v Čechách, s tým, že môžete ešte zadať 1000 bezplatných kurzov alebo štúdií, ale tie sa zobrazujú len na stránkach Školenia.sk, ak ide o kurz na Slovensku, Školy.sk, ak ide o štúdium na Slovensku, kurzy.výuka.cz, ak ide o kurz v Čechách, alebo štúdium.školy.cz, ak ide o štúdium v Čechách. Samozrejme aj na týchto stránkach sa nachádzajú bezplatné aktivity až za predplatenými top ponukami. Systém je však bezpečný, pretože nemusíte sa obávať, že by ste vyplnili taký formulár, odoslali ho a následne vám príde faktúra. To znamená, ešte raz opakujem, systém vám umožní zadávať len tie údaje, ktoré máte predplatené alebo ktoré sú bezplatné.